29. augusta si každoročne pripomíname jednu z najvýznamnejších udalostí našich novodobých dejín – Slovenské národné povstanie. V predvečer jeho 74. výročia mesto Holíč pripravilo spomienkové podujatie pri pomníku padlých na námestí Mieru. Po úvodnej hymne Slovenskej republiky zazneli verše básne v podaní Silvie Lukovičovej. V nasledujúcom prihovore primátor okrem iného zdôraznil význam Slovenského národného povstania a jeho odkaz najmä súčasnej mladej generácii. Je odsúdenia hodné, keď dnes v 21. storočí počúvame a čítame na sociálnych sieťach, niekedy aj v printových médiách, kde sa spochybňuje odkaz Slovenského národného povstania. Tých vyše 15 tisíc ľudí, kvôli ktorým tu každý rok stojíme, a hlavne tých, ktorí ho prežili a s tou zbraňou do konca tej vojny vydržali a pomohli Slovensku dostať sa z tej tmavej mapy Európy do toho svetla, kedy sme sa vďaka týmto ľuďom pridali na stranu víťazných mocností, nemôžeme spochybňovanie a negativizovanie nikdy pripustiť. Dámy, páni, som presvedčený, tak ako tu stojíme dnes my, že tu budú aj ďalšie roky stáť tie mladšie generácie a ten odkaz Slovenského národného povstania a našich predkov, ktorí vybojovali tú slobodu a demokraciu, v ktorej dnes žijeme, vždy si uctíme a vždy sa im pokloníme. Na pietnej spomienke sa spolu s predstaviteľmi mesta zúčastnili aj poslanci mestského zastupiteľstva, zástupcovia politických strán a združení, škôl a školských zariadení i občania z radov verejnosti. Položením vencov pri pomníku padlých vojakov sa poklonili ich pamiatke a vzdali hold všetkým, ktorí za našu slobodnú budúcnosť aj počas Slovenského národného povstania položili svoje životy.